Už pohľad na môj dnešný outfit nám prezrádza, že nebudeme predávať ani byt a ani dom v centre mesta. Uhádnete, akú ponuku vám dnes predstavím? Mám tú česť vám exkluzívne predstaviť Pýchu Skalice, to, čo dáva Skalici pravý význam, čo ju preslávilo a prezentuje takmer po celom svete. Vážení záujemci a diváci, pravý a nefalšovaný skalický vinohrad v známej a úrodnej oblasti Staré hory. Pojem búda vám určite nemusím nejako extra predstavovať. Skalické vinohrady sú typické takto nazývanou drobnou architektúrou. Sú to vinohradnícke domčeky, ktoré slúžia na spracovanie a uloženie vína. V poslednom čase však nie je nejakou výnimkou, že sa stávajú trvalo obývanými a sú výnimočným spojením medzi bývaním, pestovaním a celoročným súžitím v prírode. Na okolitých svahoch ich vyrástlo vyše 500, čím sa Skalica zaraďuje medzi mestá s najväčším počtom vinohradov na jedného obyvateľa. Tá naša má rozlohu 29 metrov štvorcových a pozostáva z troch podlaží. Stojím v samom srdci búdy, presovni, kde sa odohráva takmer celá výroba vína. Sem sa zváža všetko hrozno, to sa následne odstopkuje, lisuje, fermentuje a tak ďalej, až po samotné flaškovanie a to najpríjemnejšie, degustáciu. Nechýba ani sklep na uskladnenie sudov s vínom. Druhé podlažie je obytné, nachádza sa tu toaleta, chodbička a obývacia miestnosť s kuchynkou. Tretie poschodie je v pôvodnom stave a bola tu zamýšľaná spálňa. Teraz sa dostávame k tomu najdôležitejšiemu, viniču a sadu, ktoré dodávajú tú správnu a pravú hodnotu celému vinohradu. Skalické vinárstvo sa preslávilo najmä červeným vínom, najobľúbenejšou odrodou, ktorej sa tu mimochodom nachádza až neuveriteľných 700 hlav a ktoré získavajú svoju charizmatickú chuť jedine miestnymi klimatickými podmienkami. A je to obľúbená odroda v celom tomto regióne. Reč nemôže byť o ničom inom ako o skalickej frankovke. Svahovitý pozemok má celkovú rozlohu až 2650 m štvorcových a viničom rozhodne nekončí. V strede svahu sa nachádza murovaný historický klembený sklep, ktorý slúži ako úschova úrody z celého ovocného sadu, kde rastú slivky, hrušky, jablčka, marhule, hurnikaky aj veľa ďalšieho.
Vystúpali sme celým vinohradom až na ďalšiu prístupovú cestu, ktorá nám ponúka hneď ďalšie možnosti využitia celej nehnuteľnosti, či už na postavenie rodinného domu, alebo ďalšieho predaja. Každý záujemca by mal zvážiť nielen svoje finančné schopnosti, ale aj tie fyzické. Vinárstvo je vášeň, je to životný štýl a nekonečné zdokonalovanie svojich pestovateľských aj podnikateľských zručností. Každý vinohrad má svojho vinára, svojho tvorcu, až ktorý dodá vínu správnu osobitosť a identitu vína. A presne takéhoto hľadáme. Na oplátku mu ponúkame rokmi vyvinutý a peniazmi nevyvážiteľný polodrahokam, ktorý by vo svojich rukách premenil na vlastný diamant, hoci aj červený. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Tu je moje telefónne číslo a e-mail. Kedykoľvek mi zavolajte a pôjdeme sa sem spoločne pozrieť. Za zdieľanie videa budeme veľmi radi.